Štart. Už letí. Za chvíľku budeme počuť. Ešte ju stále nepočujeme. Už to začína, hrmenie. Už to počujeme. To hrmenie sa stále zosiluje. Tak až teraz to prišlo naplno. Ty kráso. Stále trieska. Vypína sa booster. Krása. To nejak stopu za sebou nechal a letí. Letí. To nemá. Husté, jaká je maličká. Tam, kde si hore, taká čupka malá. Ešte to stále. Tam vidno hviezdičku. Už by sa fakt mohli oddeľovať. Čo sa deje? A teraz! Stage separation. A booster je naspäť. Booster is coming back. Super Heavy tam je napravo. Vľavo ďalej páli Starship. A Super Heavy by sa nám mal začať vrácať za chvíľku. Toto celé. A vracia sa Super Heavy. Zapína motory. Ale teraz ju nevidíme. Len zapla motory, aby sa vrátila naspäť. Už skoro ju ani vôbec nepočuť. Tam niekde stále je. Tam je. Krása. Už sa vracia. Starship už letí smer Indický oceán a Austrália a Super Heavy sa nám vracia. Postupne zapína motory asi, jak sa spomaluje. A nejakých 6-7 minút je naspäť. Možno skôr, kto vie. Tu vedľa nás búráca oceán.
To už nie je raketa. Starship tam svieti. Teda Super Heavy. A sú to dve hviezdičky. Prečo sú tam dve? Ale bezchybný štart. Absolútne bezchybný. Vyletela raketa veľmi rýchlo z dosahu, z dohľadu. Bez akéhokoľvek zaváhania. Super Heavy sa nám stratil. Je to malá 70-metrová tyčka. 8 metrov v priemere. Ale je tak ďaleko, že ju nevidíme. Uvidíme, kde sa objaví. Tam pri tom umelom mraku, ktorá urobila Starshipa pri štarte. Ľudia ukazujú niekam dole. Asi spadla do oceánu. Tak teraz neviem fakt, čo sa deje. Buď už spadol do oceánu Super Heavy, lebo všetci pozerajú tým smerom za Ježiša. Ale to by bolo rýchle. Takže asi koniec.